Úplné detstvo, čo? Umelkyne moje, ja som najprv na plátno naniesla tenkú vrstvu 3D hmoty, ktorú mám z Action, so špachtlou. A keď je hmota suchá, idem nanášať farby. Farbu nanášam postupne, vidíte, že najprv som dala zelenú, teraz som si zvolila ja takú tyrkysovo-modrú, ale pozrite sa, čo robí tá štruktúra vlastne. Hej? Aký efekt to vytvára. No a ešte to môžete trošku tak zjemniť s vodou a pozbierať to so servítkom, že ešte viacej tu vznikne taká parádna štruktúra. Do pohárika som dala farbu tmavomodrú, jar a vodu a teraz fúkam. A teraz to celé musím zakryť s igelitom a nechať to uschnúť. Nepýtajte sa ma, ako som na to prišla. Ja som to nevymyslela. Ja som sa iba inšpirovala. Prešlo 8 hodín a pozrite, vyzerá to dokonalo. Umelkyne, a nezabudnite ma dať sledovať a napíšte do komentára bublinky a jednu z vás vyžrebujem a dostane odo mňa tento obraz.